Dobrý deň, prajem, vítajte opäť na stránkach nášho portálu pda.sk. Konkrétne našich seriálov, ktoré sa točia okolo pohyblivých obrázkov a zaujímavých zariadení, ktoré vám chceme aj takouto formou predstaviť. Ako sme už avizovali na našich stránkach, máme v redakcii ako jeden z prvých slovenských serverov HTC Legend, ktorý bol predstavený v podstate iba pred 7-8 týždňami v Barcelone. A my už máme teraz v dispozícii na takéto krátke predstavenie. Poďme teda hneď na to. Pokiaľ sa tieto zariadenia s Androidom a celkovo novinky od HTC, tieto chávenské spoločnosti, zaujímate viac, tak viete, že HTC Legend alebo HTC Legend je nástupcom u nás veľmi dobre známeho HTC Hero, ktorý sa aj vďaka podpore operátorom celkom dobre udomácnil a predáva. HTC Legend je pokračovateľom tejto načatej práce a my si vlastne dnes predstavíme tie novinky a uvidíte, že skutočne tých vylepšení je tam viac ako dosť. Začníme celkovo tým spracovaním, tým šasi, ktoré bolo použité, je to totiž to hliník. Celý ten vlastne to telo je z hliníku, s výnimkou týchto dvoch takých pogumovaných častí, ktoré zároveň slúžia ako taká podložka. Podľa mňa je to opticky veľmi pekné. Keď napríklad môžem doma si ho položím vedľa svojho MacBooku, tak vidím, že je tá identitosť, no tá rovnakosť materiálov je proste jasná. Čo na druhej strane pri telefóne hliníku tejto dvojkombinácii by som videl ako najväčší minus je asi tá veľká náchylnosť na poškodenie, ako akýkoľvek škrabanec, necháte to medzi kľúčami a hneď vidíte proste drobné mikroškrabance alebo ryhy. Čiže v tomto ohľade by som doporučoval jednoznačne to kúpiť hneď ako prvé príslušenstvo púzdro. To totiž to výrobca v balení nedodáva. Druhou podstatnou zmenou veľkou je tento optický prvok, optický vlastne joystick, ktorý jednoduchým taktom pohybom prstom doľava doprava pohybuje obrazovky, dá sa pohybovať menu a výber urobíte tak, že ho stlačíte. To je počuť. A HTC Hero, čiže predchodca, mal klasický trackball, čo bola gulička, ktorá najvyššie obsahovala svetelnú indikáciu zmeškanej udalosti. To HTC Legend neobsahuje, ten zase má svetelnú indikáciu, to v reproduktore je schovanú. To vlastne mal aj HTC Hero. Ponuka týchto menu tlačidiel je v podstate identická, domovská obrazovka, vstup do menu, návrh ako späť a vyhľadávanie. Tieto prvky sú také z umelej hmoty, ich aplikácia, ich stláčanie, mi spočiatku boli problémy, ale je to asi iba vec zvyku. Ľavá strana obsahuje celkom sympatický ovládač hlasitosti, taktiež potiahnutý v farbách celého šasy. Druhá strana, tá je vlastne to je čistá línia, na nej nájdete žiadny ovládací prvok. Vrchná hrana obsahuje 3,5 mm audio konektor, čo je v podstate identické ako mal HTC Hero. Plus je tu spúšťanie celého zariadenia, vlastne tlačidlo power, ktorým sa zároveň aj prepínajú režimy a zariadenie dokážete úplne vypnúť. Spodná hrana, tu sa trošku nastala zmena, výrobca vlastne siahol po štandarde, ktorý sa začína objavovať s pravidelnosťou u všetkých výrobcov a to je vlastne taká homologizácia a to je micro USB konektor, ktorým sa zariadenie nielen nabíja, ale samozrejme pripája aj k USB slotu na počítači. No a ostala nám tá zadná stena. Tu by som zmienil novinku, ktorou je Flash Blesk, 5 megapixelový fotoaparát dostal, tam nenastala žiadna zmena. Čo je však veľmi zaujímavé riešenie je tento kus plastu alebo tento kus gumy, ktorý sa jednoducho takto vysunie von. A pod ním máte schovanú batériu, SIM kartu a aj micro SD slot. Ako vidíte, tu je batéria, tu je micro SD karta a tu je slot na SIM kartu. Toto je vlastne taká poistka, ktorú keď zatlačíte, tak vám nevypadne batéria. Zároveň to má nevýhodu v tom, že nedokážete zasunúť micro SD kartu. Takže vrátime naspäť. Celkové to spracovanie sa mi zdá pevné, nebal by som sa, že by vám to nejaký dostal ovačku. Ako náhle inak dáte dole tento kryt, tak vám vypadne aj signál GSM siete. Je to vlastne prispôsobené na tento spôsob, že
tento konektor alebo táto gumová krytka má v sebe zabudované nejaké vlastne konektory, ktoré musia byť aktívne, inak sa nedostanete do svojej vlastne GSM brány do svojho operátora. V tej prednej strane dominuje opäť displej technológie AMOLED 3,2 palca, rozlišenie vlastne polovičné VGA. Je kapacitný, spolu s Androidom 2.1 je to absolútne perfektné ovládanie, je plynulé, nezasekáva sa. Podľa mňa tým dokázal vlastne Android ako open source plne dobehnúť iPhone. Dobre, takže systém si môžeme zapnúť. Pokiaľ bude zredne nabiehať, ešte si povedzme pár slov o použitých parametroch. Navýšený bol tak procesora, ten bol v predchádzajúcej verzii HTC Hero 528 MHz, teraz máme k dispozícii len 600. Čo sa týka veci ako Bluetooth, Wi-Fi, rýchle dáta, tie ostali v podstate nezmenené, sú prítomné aj HTC Legend. Trošku navýšená bola pamäť RAM. Ale to, čo je podstatné, je vlastne ten Android 2.1 so svojou nadstavbou HTC Sense, ktorý si vlastne teraz ešte v krátkosti predstavíme. Podľa môjho názoru je to absolútne perfektný systém. Pokiaľ hľadáte niečo alternatívne, v dnešnej dobe už dokáže plne spolupracovať so zariadeniami, ako je mobilný, ako je Windows, ako je macOS, čiže nemáte problém zosynchronizovať. A ako môžeme si teraz predstaviť ten systém tých 7 obrazoviek, vidíte, že na dotyk prsta reaguje to absolútne svižne. Keď jeden z widgetov počasie, taktiež vlastne funguje ten optický joystick, nie? Že si tak týmto spôsobom dokážete sa pohybovať. Spracovanie systému, to znamená pridávanie widgetov odkazov, ostalo rovnaké. Iba si vyberete, či chcete vlastne odkaz na nejaký program, v menu si ho nájdete, pohodlne si ho pridáte na jednu z tých 7 obrazoviek domovských. A to, čo je vlastne nové, čo predchádzajúca verzia neponúkala Androidu, je na krátke stráčenie domčeka, teda domovské obrazovky, vám sa preskupí tých 7 obrazoviek do takých malých okienok a jednoduchým výberom si môžete zvoliť. Podľa mňa celý systém, celý ten Android 2.1 prešiel veľmi slušnou úpravou, je neskutočne rýchly. Napríklad pri pošte môžete vidieť, že to scrollovanie, ten pohyb je veľmi plynulý. Taktiež z domovskej obrazovky si dokážem vlastne vybrať akýkoľvek poštu a hneď sa mi načítava, funguje na nej scrollovanie, funguje na nej zobrazovanie, zväčšovanie textu, čiže je to úplne dotiahnuté do dokonalosti. Programy, aplikácie, tu vlastne nejaká zmena nenastala. Možno sa vytvorili nejaké nové aplikácie, ktoré predtým povedzme Android 1.5 neobsahoval, ale opäť je tu prístup na skvelý marketplace, kde si môžete stiahnuť ľubovoľné vlastne programy, samozrejme zatiaľ stále iba tie, ktoré sú free dostupné, platené aplikácie zatiaľ stiahovať v našom regióne sa nedá. Takže, čiže asi toľko z mojej strany k tomu predstaveniu. Podľa môjho názoru to spracovanie je zrejme vecou vždy pohľadu toho užívateľa. Mne sa ten hliník páči, pokiaľ sa on budete starať, dostane HTC Legend správne púzdro, nebudete mať ani za pár mesiacov problém s tým, že bude to šasi nejak zlikvidované alebo poškriebané. Systém Android 2.1 je absolútne perfektný, je rýchly, je svižný, je plynulý, obsahuje všetky podstatné PIM databázy, dokážete synchronizovať s Windowsom, s macOS, dokonca aj s Linuxom, čiže v tomto ohľade problém nie je. Prvorade samozrejme kladená synchronizácia s Gmail účtom, ale dá sa to aj bez nej. Kladne hodnotím taktiež prítomnosť Flash, ktorý vlastne blesku, ktorý sa pripojil k 5 megapixelovému fotoaparátu. Optický senzor, celkom priateľná vec, ale ani pri HTC Hero, ktoré som asi pol roka používal, som nepoužíval ten trackball. Všetko sa dá plnohodnotne vládať na výbornom AMOLED displeji. Takže z našej strany asi toľko na to krátke úvodné predstavenie. Viac sa budeme snažiť napísať v našej takej krátkej recenzii, takom krátkom preview, kde budeme zhrňať to, čo sa nám na HTC Legend páči, možno čo sa moc nepodarilo a zároveň dáme takú komparáciu, porovnanie aj s tým HTC Hero.
Takže z našej strany pre dnes toľko a ďakujeme vám za pozornosť.